milí hostia, kolegovia, študenti. Vítam vás na jednom z mnohých podujatí organizovaných Strednou zdravotníckou školou v Michalovciach na 4. ročníku Dňa zdravej výživy. Tohtoročný Deň zdravej výživy sa poniesie v duchu zdravého životného štýlu, pohybovou aktivitou. Organizátori si dali za cieľ propagáciou zdravej výživy a pohybových aktivít ukázať našim študentom možnosti efektívneho stravovania a priblížiť atraktívne športové disciplíny. Dovolte mi predstaviť hostí, ktorí prijali naše pozvanie. Aktivitu carving, vyrezávanie ovocia a zeleniny, predvedie názornými ukážkami pani Popríková. Športovú aktivitu kruhový tréning predstaví pán Lechan. Thajský box prišiel ponúknuť pán Egri. Ďalšiu športovú disciplínu MMA nám spropaguje pán Šimonič. Enkaoistiku predstaví kolegynka Ďurišinová. Naše podujatie by sme nemohli úspešne zorganizovať bez štedrej pomoci našich sponzorov, ktorým touto cestou ďakujeme. Teraz by som poprosila pána riaditeľa školy, doktora Dušana Žalúdka, aby svojím príhovorom otvoril Deň zdravej výživy. Vážené kolegyne, kolegovia, ctení hostia, dovolte mi, aby som vás všetkých privítal na dnešnej našej spoločnej aktivite. 16. október je v kalendári vyznačený ako Svetový deň zdravej výživy. Z môjho pohľadu dnes, nejakých 7-8 mesiacov potom, to nie je až také podstatné a dôležité. Z môjho pohľadu je najdôležitejšie to, že tento deň nám niečo symbolizuje a my by sme v zmysle toho mali ten svoj život nejakým spôsobom riadiť, organizovať tak, ako obyčajní ľudia, a súčasne aj ako budúci zdravotnícki pracovníci, ktorí by mali mať v otázkach zdravej výživy jasno. Samotná zdravá výživa je veľmi ťažko oddeliteľná od aktívneho životného štýlu, pretože sú to prepojené nádoby a to, že tu máme dnes predstaviteľov mnohých zaujímavých, atraktívnych, športových odvetví, len znásobuje a umocňuje práve celý tento dnešný moment. Som veľmi rád, že ich ešte raz môžem privítať a že aj počas tohto dnešného dňa budeme mať možnosť vidieť niečo nové sa naučiť a to najpodstatnejšie z môjho pohľadu, tak ako som začal tento vstup, je to, aby sme sa snažili pochopiť filozofiu prepojenia zdravého, aktívneho života cez správnu výživu a primeranú pohybovú aktivitu. To všetko vám, ako budúcim zdravotníckym pracovníkom, ale súčasne aj ako mladým ľuďom, môže pomáhať vo vašej každodennej práci a súčasne predlžovať nám všetkým dlhý, produktívny a aktívny vek. Ja vám prajem a súčasne nám všetkým, aby sme tento deň strávili čo najpríjemnejšie, aby sme si z neho odnesli čo najviac. Týmto považujem dnešný deň Svetového dňa výživy za otvorený.
nami pána Šimoniča, ktorý zastupuje šport MMA a chcel by som sa opýtať, že ako by charakterizoval tento šport a v čom spočíva jeho krása. Dobrý deň, ďakujem za pozvanie. MMA je to vlastne skrátka z anglického Mixed Martial Arts, čo vlastne vystihuje podstatu športu. Čiže sa jedná o zmiešané bojové umenia, ktoré v sebe zahŕňajú jednotlivé prvky z disciplín, ako je Thai box, kickbox, zápasenie, jiu-jitsu a iných. Práve tu sa skrýva tá krása, že cvičenci získavajú skúsenosti a učia sa techniky z rôznych bojových disciplín, čo ich pripravuje komplexne na zápasenie súťažné. Vidíte aj nejaký športový oddiel? Áno, som trénerom Michalovského MMA Team Slovakia Michalovce. A pre svoju činnosť potrebujete aj nejaké špeciálne oblečenie? Tak nejaké špeciálne oblečenie, nie klasické šortky, MMA-kárske. Potom vrchné oblečenie sa niekedy používa tzv. Rush Guard, disciplína ako grappling. Je to niečo podobné ako druhá koža vás to chráni pred škrabancami. A prečo práve tento šport by ste odporúčili pre mladých ľudí? No, pretože je to vlastne, ako som už povedal, propagujeme tu dnes zdravý spôsob života a k tomu neodmysliteľne patrí pohyb, čo vlastne u nás toho je dostatok, čiže cvičenie získava dobrú fyzickú kondíciu, takisto lepšie vyzerá, učí sa brániť. To všetko dokopy je vlastne plus. Ďakujem za rozhovor. Nie, za čo. Aké sú moderné trendy v cvičení? Tak moderné trendy v cvičení sú celkovo vôbec cvičenie, je teraz trend, najväčšie. Taký medzi moderný alebo klasický, čo už je to od veky vekov, je riadne základná stará škola, posilovňa, cvičenie s činkami a tak ďalej. Medzi tie najmodernejšie vlastne patrí aktuálne, alebo ten trend, ktorý je teraz najviac rozsiahlý, tak je crossfit, kruhové cvičenie, nejaké skupinové cvičenie a vlastne také nejaké kondičné cvičenie. Na čo napríklad dobre to kruhové cvičenie? Kruhový tréning, ktorý ja robím, je dobrý hlavne na chudnutie, na získanie kondície, na vyššiu silu, na vyššiu svalovú vytrvalosť. Dá sa na ňom aj pribrať vlastne, ale všetko záleží od strany. Na nejakej svalovej hmote. Ďakujem za rozhovor. Celý čas rovno pracujem s rukami, dýcham prirodzene. Celý čas len túto kondíciu. Ďalší lakťom, nekrčím, celý čas sveta. Popred klonu, spodre, nádych. Popred klonu, spodre. Hore vyššie klonu, nádych. Pôjdem tlak, tak aby ste cítili mierny odpor tej gumy. Začínam pri hrudi. Nadýchnem sa, vystriem ruky pred seba, vydýchnem, pracujem len s rukami, dobre. Nádych, výdych, nádych, výdych. Druhá varianta tohto triku, pôjdete vypady, začínam pri hrudi, odporúčam vám zrobiť tú prvú variantu. Druhá varianta je vypad, idem dolu, lahodovám pod seba, nadýchnem sa, hore vydýchnem, spojím nohy, zase idem nádych, hore vydýchujem. Ďalší, posledný cvik. No idem, prepád rovno, držím 15 sekúnd ešte, väčší koncentrálne. Áno, ani aj poriadne. Prepád rovno, vybuďte, idem hore. 5 sekúnd ešte, lakte trošku pod seba ich daj a dýchaj, nádych, výdych, nádych, výdych. Dosť.
10 sekúnd pauza, presne. Pod seba dávaj váhu, dolu, rovno na stred. Nedávaj na predné koleno, na prednú nohu, ale pod seba daj tú váhu. Pod seba, rovno. 5 sekúnd ešte, väčší podreb na lania, pridám, triklím to. Chrbát rovno, vystri sa. Tak, hore vidí, preto, hlava hore. Dávaj váhu pod seba. Hore vydýchuješ, 10 sekúnd ešte, triklím to, pridaj. Pani majsterku Milenu Bobrikovú. Chceli by som sa jej opýtať niečo o činnosti carving. Ako dlho sa už venujete tejto činnosti? Carvingu sa venujeme asi 10. rok na našej škole, organizujeme kurzy. Chodí nám robiť kurzy pán Ľudvík Procházka, pochádza z Benešova úpravy, je to majster sveta, majster Európy v rôznych carvingových súťažiach. Zúčastnil sa aj olympiády kuchárskej. Máme veľmi dobrú spoluprácu s ním, stále sa tešíme. Kurzy obmieniame každé 2 roky, začíname začiatočníckym, ktorý je 2-dňový kurz a potom pokračujeme pokročilým, prípadne keby mali žiaci záujem tajský štýl, ale dá sa poznať takéto termíny ešte, alebo individuálne. A vy osobne, keby sme to nejak dali do nejakého čísla? Osobne dá sa povedať, že počas toho kurzu aktívne a po kurze tak počas odborného výcviku sa žiadne na nejaké výstavy, súťaže, priebehu roka možno 6 krát, ale kto nereže, tak potom to neovládá. Ktorá sa venuje enkaustike, dobre som to povedala. A ako dlho sa už venujete tejto činnosti? No, tejto činnosti sa venujem necelé 2 roky. Tak to už nejaké tej skúsenosti máte? No, sú. Čo vás tak najviac fascinuje na tej vašej práci? Je to práca alebo skôr zábava? Nie, to je zábava, je to zabava a je to trávenie voľného času, kde sa super zrelaxujem. A paradoxné na tom je, že vlastne som sa v tej enkaustike dostala cez jednu akciu, kde sme boli prezentovať našu školu. Takže bola tam jedna pani, ktorá vlastne mala nedaleko na stánok. Ma to zaujalo, vyskúšala som si uhrať si obrázok a následne som sa odchádzala tej pani, ktorá je s enkaustitkou žaličkou a s celou výbavou práve na enkaustiku. A dávate do toho aj svoje emócie? Samozrejme. Všetké obrázky malé, veľké obrazy na plátno a vlastne robím podľa toho, komu je vlastne určené. To znamená, že naozaj pri tom, ako to robím, tak v podstate myslím na toho človeka a nejak som vlastne nejakým spôsobom nepovedia ľudia, že vlastne som vystihla cez farby, cez spôsob. Čiže sa podstate tak empaticky žijete do toho človeka. Asi to je. Tak, ďakujem. Sme sa rôznych aktivít, carving, enkaustika, boli tu na bojové umenia thajský box, MMA a kruhový tréning.
Cieľom našim bola propagácia týchto športových aktivít a plus, aby ste zistili, čo je vlastne cieľom toho športu, je vybiť tú energiu, to zlo, keď sa v nás nachádza. Dúfam, že ste na to prišli. Takže ďakujem všetkým zúčastneným a poprosím pána riaditeľa, aby vyhodnotil našu súťaž, ktorá prebiehala v rámci prezentácie ochutnávky koláčov z ovocia a zeleniny. Máme tu na výsledočky, takže pána riaditeľa poprosím, aby odovzdal cenu. Takže prvé miesto získala trieda 3. ZA. Takže poprosím zástupcu 3. ZA. Potom na druhom mieste sa zúčastnila 3. FL. A na 3. mieste je to 1. ZB. Takže nech sa páči, zástupcovia. Máte tu na takú sladkú. Áno, to je súťaž. Potom je to 3. FL. Pán riaditeľ. A potom je to 1. ZB. Takže máme tu niekoho z 1. ZB? Máme. Takže